Zdravím všetkých divákov televízie ITčko. Som rada, že sa spolu stretávame aj tento týždeň. Máme pre vás totižto pripravený zo pár noviniek. Dni pracovných príležitostí zavítali aj na našu univerzitu. Ako to tam vyzeralo, si môžete pozrieť spolu s nami v nasledujúcej reportáži. V areáli Žilinskej univerzity prebiehajú dni pracovných príležitostí. I-kariéra dní príležitostí je veľtrh pracovných príležitostí organizovaný študentskou organizáciou IAST. Celou myšlienkou tohto všetkého je, aby sa študentom uľahčilo uplatnenie na trhu práce, čiže nemusia stráviť kopec hodín hľadaním firiem na internete a neviem, ešte pozerať inzeráty a vôbec zisťovať, či tie firmy zháňajú tých študentov. Firmy prídu priamo tuto za nimi a ponúkajú im svoje pracovné miesta. Dňa 16. marca informovali firmy študentov o možnostiach zamestnania a ponúkali im rôzne zaujímavé príležitosti. Momentálne sme sem prišli s programami pre študentov, takže v prvom rade je to štipendijný program. To je pre študentov 4. ročníky stredných škôl a vysoké školy až do 5. ročníka. Tak hráme softwarové inženýry, nabízíme zajímavou práci ve veľkých mezinárodní firmě a zajímavé příležitosti. My sme sem prišli preto, lebo tu majú veľmi dobrých študentov, majú fantastického rektora a zistili sme, že ľudia teda hlavne z oblasti sieťarení sú tu veľmi dobrí. Ale nevážne, keď sa porovnáme v porovnaní s Bratislavou, tí študenti sú tu veľmi dobrí a sú takí skromnejší. Hoci vonku bola chumelica, študentov to neodradilo. Očakávania študentov boli rôzne. Ja som sem prišiel spýtať sa, či by sa nedala nejaká brigáda na leto alebo takto získať informácie. Sa chceme zaujímať vlastne o prácu, keďže teraz skončíme vlastne školu, respektíve ja bakalára, on inžinierské štúdium, takže nás zaujíma, že čo sa tu deje. Som piatak a chcel by som si nájsť zamestnanie. Snáď mnohým z nich táto akcia pomôže a nájdu zamestnanie vo svojom odbore. Pre ITčko Andrea Dvorčáková a Marek Veselovský. Študentská organizácia ISEC usporiadala minulý týždeň deň otvorených dverí. Srdečne vítaní boli všetci študenti. Viac o celej organizácii a danej akcii sa dozviete v nasledujúcej správe. Členovia ISEC-u dňa 3. marca zorganizovali Deň otvorených dverí. A dvere sme našli naozaj otvorené. Deň otvorených dverí sme sa rozhodli zorganizovať už asi druhýkrát. Taká finálna časť nášho náboru nových členov, kde počas tohto dňa sa snažíme ľuďom prakticky ukázať to, čo ISEC robíme, čo ISEC robí, akým oblastiam sa venuje. Momentálne tu vlastne prebieha aj jeden tréning od jedného nášho bývalého člena. Je to tréning na prezentačné zručnosti. Spravili sme malú anketu medzi študentmi na internátoch. Pýtali sme sa ich na organizáciu ISEC. Ahoj, vieš, čo je študentská organizácia ISEC? Je to nejaká organizácia, čo pomáha študentom, keď chcú ísť na stáž do zahraničia? No, ani nie. Poznám, čo by nie. Áno, vieš, čo robia? No, oni posielajú ľudí tam do toho zahraničia, aby sa naučili jazyky a spoznali nových ľudí aspoň. Tak o tom je. A stretávajú sa na Ečku, tuším. Poznáš študentskú organizáciu ISEC? Áno. Vieš, čo robia? Nejaké štáže v zahraničí alebo niečo také. Čo je to vlastne organizácia ISEC? ISEC je medzinárodná organizácia vedená mladými ľuďmi z univerzít, študentmi, respektíve čerstvými absolventmi. Pôsobíme vo viac ako 110 krajinách sveta. Z jednou z tých krajín je aj Slovensko. Na Slovensku sme zhruba v 7 mestách, na 7 univerzitách. Z jednou z nich je aj tu Žilinská pobočka, tá pobočka na Žilinskej univerzite. ISEC poskytuje študentom možnosť vycestovať alebo možnosť odbornej stáže v tom, čo študujú niekde v tých jeho členských krajinách. Jednou z takých špecifík ISEC ako organizácie je možnosť leadershipu, alebo teda nejakého vedenia a rozvíjania ľudí, kde sme jedna z mála organizácií, ktoré toto mladým ľuďom poskytujú. Všetky typy ISEC stáží, okrem rozvojovej, fungujú na princípe full-time zamestnania. Takže keď prichádza stážista, slovenský študent niekde do zahraničia, do práce, tak pracuje na plný výkon, pracuje 8 hodín denne, dostáva za to plat a nemusí sa bať ohľadom toho, že by sa v tej krajine nejako stratil, že by tam nezarobil peniaze, nedostal by nejakú výplatu. To všetko vlastne ISEC ošetrí, že od toho zamestnávateľa tam dostane peniaze. Pre ITčko Erika Drcová.Ila sa bude konať cirkus celkom nevydaný. Do Žiliny zavíta T-Mobile Music City. Je to hudobný festival, ktorý je známy svojou rôznorodou hudobnou produkciou. Ďalšia pozvánka je na akciu Live on the Floor. Ide o 5. ročník medzinárodnej breakdance súťaže, no a my vám prinášame súťaž o 2x2 lístky na túto show. Zdravím ITčkárov, nachádzame sa v priestoroch hip-hopovej tanečnej školy v Žiline, kde práve prebiehajú tréningy na zajtrajšie vystúpenie. Ja som si tu odchytil organizátora známej akcii Live on the Floor. Koná sa už 5. ročník, ale už o tom nám povie organizátor Kubo. Čau.
Čaute všetci. 24. apríla sa tradične na Rosinkách bude konať 5. pokračovanie medzinárodnej breakdanceovej súťaže Live on the Floor. Všetky vás pozývame. Pre tých, čo tam ešte nikdy neboli, je to súťaž skupina na skupinu v štýle breakdance. Okrem slovenských skupín prídu české skupiny, poľské skupiny, nemecká skupina. A zaujímavosťou tento rok prvýkrát je, že víťaz z Live on the Floor pôjde do Portugalska na vlastne svetovú súťaž Eurobattle. Jasné, čo vstupné, ako sa bude pohybovať? Vstupné, začalo to nejakých 5 € ešte v decembri, teraz je to okolo 7 do konca marca a od apríla to bude stále stúpať a na mieste to bude 10 € a pre záujemcov, kto by chcel kúpiť lístok, dá sa kúpiť cez ticket portál, ale všetky informácie vlastne o tejto akcii nájdete na www.lotf.sk. Súťaž je určená pre všetky tanečné skupiny breakdanceové nielen na Slovensku, ale samozrejme pri vysokom počte prihlásených bude kvalifikácia, kde bude vlastne deň dopredu v týchto priestoroch prebiehať výberové kolo. Len pár skupín sa bude vlastne môcť dostať, lebo v sobotu 24. chceme mať 16 skupín na súťaži, aby vlastne bol pavúk a kto prehrá, proste vypadáva. Hostia sa môžu tešiť na nejakých známych ľudí, na nejaké osobnosti, alebo bude tam niečo špeciálne? Program zatiaľ nechceme prezrádzať, ale také zaujímavosti. Prvýkrát na Slovensku bude spikovať Američan, dosť známy v tanečnom svete, vlastne zakladateľ takej kultúry, b-boy kultúry na svete. Takisto v porote bude jeden člen skupiny Rocksteady Crew, ktorá je vlastne prvá skupina americká, ktorá bola na svete. Teraz má už okolo 45 rokov, tak príde aj so ženou, aj s dieťaťom, ktorý vlastne tiež robí breakdance. Takže tu sú také zaujímavosti a program ešte nechcem prezrádzať, ale určite sa budú mať na čo tešiť. Takže ďakujem Kubovi za rozhovor. Chceš nám k tomu ešte niečo dodať, pripomenúť? Takže ja sa na vás teším, dúfam, že prídete podporiť slovenskú tanečnú kultúru a nezabudnite 24. apríla 2010, je to sobota o 6. o 18. hodine na Rosinkách, vidíme sa. Pre ITčko, Marek Jamorozaj. Dúfam, že sa uvidíme nielen pri ďalších správach ITčka, ale aj na niektoré zo spomínaných akcií. Týmto sa s vami lúčim a čaute o týždeň. Pamätáte si ešte našu pozvánku na cirkus v meste? Áno, mám na mysli T-Mobile Music City. Naši kolegovia sa dostali aj do zákulisia a vyspovedali pre vás interpretov. Tak, borci a borkyne, nachádzame sa tu. T-Mobile Music City práve začína. Po mojej pravej strane je hip-hop stage, kde môžete počuť riadne rytmy a nám neostáva už nič iné, len sa pustiť do tejto masy hudby. Poďme. Poďka tohto tracku je o tom, že žiadne robia to, čo ste milé, tak sa na to pozerá. Hej, hej, hej. Alkohol, party, jointy, sex, bolec, hlavy, pozitíva, idej, nepoužitý kurec, tehotenský vek, masové pokraty, bezstarostný svet. Čilinské publikum je ako vždycky veľmi dobré. Ale všade na Slovensku je dobré. Keď je dobre spropagovaná akcia, tak je to zadarmo, tak všade vždycky príde veľa ľudí a berú to tak, že sa idú zabaviť a vždy, keď je dobrý zvuk, tak to je iba plus. A tu bol dobrý zvuk. Čaute ITčkári, mám tu vedľa seba jedného z členov Hexu. Môžeš sa nám predstaviť? Ja sa volám Tomáš Dohňanský a ľudia ma poznajú pod menom Xo. Ahojte. Mali ste na koncerte nového člena, alebo nejak... Haló, Peťo, hneď príjem za tebou, hneď to bude, áno. On sa volá Peťo, teraz mi volal, že kde sme. To je taký náš hostujúci člen a sme sa dohodli, že keď sa mu dneska páčilo a budeme na nejakom inom koncerte, teda on sa tam bude vyskytovať, tak si môže s nami zaspievať aj možno iné pesničky. Ohľadne toho koncertu, čo hovoríš na DAV?
To bol obrovský, krásny. Ja som aj povedal pred koncertom v nejakom rozhovore, že v Žiline sa vždycky dobre hrá. To sa mi dneska potvrdilo, plný energie odchádzam odtiaľ. Priatelia, pozerajte ITčko, pretože to je vaša televízia.